názov je Správa o kontrole zákonnosti výšky vyrubenej dane z nehnuteľnosti za obdobie rokov 2013 až 2018 a kontrola vyrubovania sankčného úroku podľa zákona o správe daní za nezaplatenie dane za nehnuteľnosť v lehote danej správcom dane za obdobie rokov 2013 až 2018. Spracovateľom materiálu aj predkladateľom je opäť hlavný kontrolór dr. Jozef Zemko. Takže najskôr odovzdám slovo pani prednostke. Ďakujem. Dňa 30.1.2019 na mestskom zastupiteľstve ste svojím uznesením rozšírili plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra o bod s názvom Kontrola zákonnosti výšky vyrubenej dane z nehnuteľnosti za obdobie rokov 2013 až 2018 a kontrola vyrubovania sankčného úroku podľa zákona o správe daní za nezaplatenie dane za nehnuteľnosť v lehote danej správcom dane za obdobie rokov 2013 až 2018. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Verejnosť sa mohla oboznámiť jeho zverejnením na webovej stránke a na úradnej tabuli. Ja by som tu len stručne zhrnula jednak záver hlavného kontrolóra a potom by som možno uviedla len rozdiel nesprávne vyrúbenej dane za jednotlivé roky. Takže za obdobie rokov 2013 až 2018 je celkový rozdiel vo výbere daní z nehnuteľností v neprospech teda obyvateľov vo výške 79 995,9 €. Záverom konštatuje kontrolór, že kontrolou bolo zistené, že v období rokov 2013 až 2018 bola vyberaná daň za nehnuteľnosti v nesprávnej výške a úrok z omeškania nebol v kontrolovanom období vyrúbovaný vôbec. To ešte by som teda asi uviedla. Za rok 2013 rozdiel medzi daňou, ktorá bola vyrúbená a aká mala byť vyrúbená, je rozdiel v neprospech daňovníkov, lebo to nie sú len obyvatelia Trenčianskych Teplíc, ale aj vlastníci nehnuteľnosti na našom území. Takže za rok 2013 je rozdiel 12 102,22 €, za rok 2014 13 994,39 €, za rok 2015 14 226,95 €, za rok 2016 12 724,95 €, za rok 2017 13 681,22 € a za rok 2018 13 265,36 €. To je tá dokopy teda suma 79 995,9 €. Ďakujem pekne. Ja by som k tomuto ešte chcela dodať, že dnes o 10. hodine do poludnia práve v tejto miestnosti prebehla tlačová beseda. Boli prítomní novinári, médiá, teda jednak regionálne a aj celoslovenskou pôsobnosťou. Takže celkom iste sa tejto problematike budú venovať aj takto na celoslovenskej úrovni. Tento nesprávny výrub daní sa dotklo približne 7 000 daňovníkov. Za tieto všetky roky. To znamená, teraz nás čaká obrovská práca vďaka tomu, čo sa tu stalo na tomto úrade. Ešte podotýkam, že z vyjadrenia ministerstva financií Slovenskej republiky vyplýva, že nikdy sa obdobný prípad takéhoto celoplošne zlého výrubu daní na Slovensku nestal. Takže naše mesto je raritou. Mesto neoprávnene vybralo naviac od občanov, ako malo, a samozrejme, že ich minulo. Takže každý si správte obraz o odbornosti bývalého vedenia úradu. Tuto by som vás chcela teda upozorniť na to, že čaká nás obrovská práca. Chytiť približne 7 000 rozhodnutí, na každom vyznačiť právoplatnosť, doručiť na finančnú správu spolu s podaným daňovým priznaním, ktoré podali tie jednotlivé subjekty, s doručenkou a finančné riaditeľstvo o každom jednom bude musieť rozhodnúť. Čiže toto je minimálne pre jedného pracovníka, ja dovolím si tvrdiť, že rok bude mať čo robiť, aby to vôbec spravil. A napravil, že to, čo spôsobili predchodcovia naši.
Lenže aj ja sedím na tejto stoličke rovnako ako poslanci na svojich poslaneckých stoličkách preto, aby sme hájili práve záujmy občana. A my tu dnes vidíme, že na občanovi bolo spáchané to, čo bolo. Takže všetky ďalšie kroky už teraz koordinujeme s ministerstvom financií, rovnako ako s finančnou správou Slovenskej republiky. Nič nebudeme robiť sami na vlastnú pesť, nič nebudeme robiť len tak, že si to v kancelárii zmyslíme. Takže toto sa nám žiaľ Bohu stalo v našom meste. Takže otváram priestor pre diskusiu. Pán poslanec Krištof, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať na jednu vec, pretože toto táto správa asi hovorí o nejakej správe kontrolora, ktorou ďalej nemôžeme nič robiť, okrem toho, že budeme musieť napraviť tú vec nejakým spôsobom. Ale chcel by som sa spýtať na toho pracovníka, ktorý mal na starosti na základe tej dohody mimo pracovného pomeru, koľko mu bolo vyplatené za tú dobu tých 14 mesiacov, myslím, že to bolo, či vieme to nejako, alebo sa to dá povedať. A či to bola jediná činnosť, lebo čítam, že tá jeho činnosť bola tak definovaná kontrola a mesačná analýza miestnych daní a poplatkov vyrubovaných správcom dane. Či to bola jediná činnosť, ktorú mal na tú dohodu mimo pracovní. Čiže či to bola táto činnosť iba a koľko bolo, ak môžeme povedať, koľko bolo vyplatené. Dobre, sumu uviesť nemôžeme, GDPR nás nepustí. V prípade, že by to bol vedúci pracovník, tak môžeme a musíme teda povedať aj sumu. Ale v prípade takéto činnosti nie. Bola to na dohodu o pracovnej činnosti, jediná jeho činnosť. A tu by som ešte chcela podotknúť, že okrem toho mal tento pracovník ešte aj pracovný pomer. Nebol teda v našom meste, bol v oblastnej organizácii cestovného ruchu, kde to bol pracovný pomer na trvalý pracovný úväzok na 100% trvalý pracovný úväzok, kde robil riaditeľ TIKu. Čiže neviem si ani fyzicky predstaviť, kedy by tieto kontroly vykonával. Rovnaké pracovné dobe dve zamestnania ťažko asi tomu uveriť, že mohol vykonávať. Ale proste tieto peniaze z mesta odchádzali. Ja by som možno len doplnila, že na mestskom úrade sa nenachádza žiaden písomný výstup z jeho činnosti. Tak, to som sa... To som prerávala. Nie je tu vôbec nič, tam je mesačná analýza, čiže analýza by mala mať teda nejaký výstup. Čiže nemáme žiadne doklady o tom, že... Čo teda analyzovala za tým výsledkom, ale nie je tu vôbec nič. Dobre. Ďakujem. Áno, ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Takáč sa hlasil a potom poslanec... Ja som sa chcel opýtať, lebo nie je to tu bližšie opýtované, že čo vznikol vlastne ten rozdiel a vlastne, čo ma viac zaujíma, je, či mesto už v tomto roku vyberalo správne dane. V čom vznikol rozdiel, to dám slovo pani Brednostke, a v tomto roku vyberá už mesto samozrejme zákonne, pretože rovnako mojou snahou ako aj vašovi, aby tu bolo všetko zákonné. Nech sa páči. Ono v roku 2000, na prelome roku 2012-13 došlo k legislatívnej zmene, ktorá sa evidentne nepremietla do rozhodnutí, ktorým teda sa vyrúbovala daň. A v tej prílohe číslo 2, pán hlavný kontrolór to tu aj uvádza, príloha číslo 2 k zákonu a teda zvýraznil to, keď si pozriete tú tretiu stranu, kde máte prílohu číslo 2 k zákonu 582 z roku 2004. Tam sú jednotlivé teda kategórie, podľa čoho sa stanovuje výška dane za meter štvorcový v eurách. Pred rokom 2013 tam v tom 1, 2, 3, 4, 5, 6. riadku, kde je teraz obce, ktoré sú sídlom okresu, predtým tam bolo a kúpeľné miesta. Čiže tá výška dane predtým teda zodpovedala tej výške 46,47, ale keďže v roku 2013 došlo k zmene teda legislatívy od roku 2013, z tohto ustanovenia alebo z tejto kategórie vypadol pojem kúpeľné miesta, tak daň sa mala vyrubovať podľa počtu obyvateľov a my spadáme do kategórie od 1001 do 6000 obyvateľov a tam je teda odlišná sadzba. A potom tu pán hlavný kontrolór teda vysvetluje, hej, to tu popisuje, ak ste teda neprehliadli, ako sa stanovuje, že sa vypočíta daň z pozemkov ako hej, súčin, základu dane a ročnej teda základu dane a ročnej sadzby dane. Čiže ja sa teda domnievam, že týmto sa to stalo, že sa tá zmena legislatívy nepremietla
do tých rozhodnutí a či už z akého dôvodu, to už len sa môžeme domnievať. To si nedovolím. Pán poslanec Štúl, nech sa páči. Tak v podstate Marian sa opýtal tiež jednu časť otázky, ktorú som sa chcel opýtať aj ja, ale tiež ma zaujíma, že predsa len je to od roku 2013, to mesto bývalé vedenie predtým ako nevedelo, že zle vyberá daň, alebo nebol nikto z občanov, ktorý by sa žiadal nejak napraviť, že ten bol daný občan potom mohol vedieť, tak ako keby si narokoval na mesto vrátenie týchto daní, či boli také prípady, prečo sa to nejakým spôsobom neriešilo, možno? Že ak vie, máte takú informáciu, že či si niekto žiadal od občanov vrátenie tejto dane, ktorá sa zle vyberala? V čase, keď ste ukladali hlavnému kontrolorovi vykonanie kontroly, teda na januárovom zastupiteľstve, tak sme ešte nevedeli, že existujú takíto občania. Vtedy sme nemali vedomosti, mesto o tom vedelo, respektíve vedenie mesta vedelo alebo nevedelo. Dnes už vieme a máme doklad o tom, že vedelo. Vedelo a neznamená. Ja som si naivne myslela, že vedenie mesta dnes príde na toto zastupiteľstvo, že budú chlapi a nebudú len hejtovať na Facebookoch a že prídu a pozrú sa občanom do očí, minimálne cez tú kameru a povedia občania prepáčte. Ale toto asi od tých ľudí sa nedá očakávať. Ďakujem za to. Ešte niekto sa hlási k tomuto bodu? Poslancov nikto? Pokiaľ sa hlási občan, musí samozrejme podľa rokovacieho poriadku požiadať niektorého z poslancov. Ďakujem, ak môžem, no, poprosiť. No, počkajte, niekto musí povedať občan z poslancov. Pán poslanec Štúl, teda? Či môže pán Mano vystúpiť v rozprave? Dobre, ďakujem. Dávam teda na, kto je za to, aby občan Mano mu bolo udelené slovo? Všetci, jednohlasne, nech sa páči. Najprv vás všetkých pozdravujem a prosím vás pekne, dovolil som si čítať na Facebooku, dá sa povedať, že úplné hlúposti od niektorých, čo tam vypisujú a samozrejme vec, nechcem to nejakým spôsobom ani rozmazávať, ale jednu vec musím pochváliť, alebo chválne sa vyjadriť, jak pán Jakub Holý odhalil istého Trenčana pod menom Eš, ktorý vypisuje na tomto Facebooku úplne choré názory a sám so sebou komunikuje. Prosím vás pekne. A v tejto súvislosti, keď som sa dozvedel o určitých veciach, mám podobnú otázku ako pán poslanec Krištof, možno ju trochu rozvediem, ale chcem to na také objasnenie, keď tu bolo aj spomínané toho pracovníka, ktorý tu robil, tak by ma zaujímalo, a to potom v závere samozrejme vec si poviem, že teda ako bol honorovaný, za čo bol honorovaný a tak ďalej. Ale prosím vás pekne, chcem sa informovať na osobu s menom Martin Jurikovič, ktorý neustále píše na Facebooku dehonestujúce komentáre na adresu mesta, no a samozrejme vec aj primátorky, tak ako ináč. Ako vrcholný regionálny predstaviteľ strany Spolu, občianska demokracia robí jej zároveň veľkú hanbu, musím konštatovať. Tohoto mladíka bolo vidieť v každej kampani po boku bývalého primátora Škultetyho do Vucky aj v komunálnych voľbách. Moja otázka je, platil si ho Štefan Škultety sám, alebo bol zamestnancom mesta? Ak áno, aká bola jeho pracovná náplň? Ďakujem, pravda, za odpoveď. No, je tu samozrejme vec, mám tu ešte aj iné komentáre. Menomaný vykonával prácu pre mesto na základe dohody mimo pracovného pomeru v období od 1.10.17 do 31.12.18. Podľa tejto dohody jeho pracovnou náplňou bola.
a teraz veľmi dobre, hlavne pán poslanec Krištof. Kontrola a mesačná analýza miestnych daní a poplatkov vyľúbených správcom dane. Čiže to bola tá jeho hlavná činnosť. Vzhľadom na výsledky kontroly zákonnosti výšky vyľúbenej dane z nehnuteľnosti za obdobie určitých rokov, to tu práve bolo hovorené mestským kontrolórom a tak ďalej, budú odprezentované na zasadnutí, to je akože dneska. Je na mieste otázka, ako kvalitne túto činnosť samozrejme vec vykonáva. Potom už to tu bolo tiež hovorené, ale pracovnička, nebudem jej meno, tu na zverejňovať mestského úradu. Martin Jurikovič bol v čase od 9.5.16 do 31.12.18. Teda viete, kedy končil náš trenčiansko-teplický Janošik. Podľa pracovnej zmluvy, paragrafu a tak ďalej, to si vynecháme, zamestnancom, manažérom turisticko-informačnej kancelárie v Trenčianskych Tepliciach a teda na plný úväzok zamestnancom oblastnej organizácie cestovného ruchu, ktorého členom je aj mesto Trenčianske Teplice. V čase prijímania zamestnanca bol predsedom predstavenstva Štefan Škultéty, hlavný činiteľ. No, samozrejme vec. Vidím, že človek s menom Martin Jurikovič mal v tomto meste náplň práce, teda riadne. Kontrola a mesačná analýza miestnych daní a poplatkov vykonávaných správcom dane. Moja otázka znie, má mesto k dispozícii nejaké analýzy z kontroly, ktorú mal tento človek vykonávať? Upozornil mesto na nesprávny výber daní? Ešte by som mal samozrejme viacej tých otázok, ale myslím si, že to bude aj ďalším predmetom aj občanov Trenčianskych Teplíc. Ďakujem. Dobre, ďakujeme pekne. Tá odpoveď už v podstate odznela, že žiadne analýzy, ani mesačné, ani nejaké iné od tohoto pracovníka sme nenašli. Keď sme sa aj pýtali iných pracovníkov z úradu, ktorí v tom čase tu boli zamestnaní, aj pani, ktorá robí na daňovom, nikdy žiadne analýzy nevidela od tohoto človeka, čiže ja sa domnívam, že ten pracovný pomer bol fiktívny. Ale ešte raz opakujem, domnívam sa. Ďakujem. Ďalšie musíme nechať na iné orgány. Takže to tu je možno aj odpoveď, z akých peňazí robil kampaň, ale či mu okrem toho, ak ste sa pýtali, niečo platil, neplatil, to my tu dnes ani nevyriešime, ani to nevieme. Dobre? Áno. Pani primátorka, ale zase musím trošičku aj byť kritický voči, chcem povedať osobný, voči tebe alebo celému personálu. Prosím vás pekne, skutočne nech mesto neotáva, nech pracuje, pretože ste tu vo funkcii 9. mesiac alebo 10. A prosím vás pekne, je tu veľmi veľa neduch kritických vecí. Dneska sa už pozerajme na to tak, že určité čistky sa už robia aj v NAKE a treba sa pýtať aj na tie ich určité závery. Skutok sa nestal. Stal sa. A treba tieto veci neodkladne a promptne tlačiť. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec, nech sa páči. Ale predsa by ma zaujímalo, že či mestu môžu z toho nejaké sankcie vyplývať a či to budú riešiť orgány v trestnom konaní. Či môžu mestu vzniknúť sankcie? Nejaké sankcie za to, že zle vyrobilo dane. No. Alebo či môže byť poškodené, lebo teraz
Mesto ako také udeliť sankciu voči mestu, tak to neviem, čo konkrétne máte na mysli. Ono, viete, ono, ja teda už som sa o tom aj zmienila, že ono to má podľa mňa dve roviny. Jedno je, hovorí tu o nejakej škode, z toho, ako vypracoval správu hlavný kontrolór, je zrejme, alebo je dôvodné nabrať teda ten názor, že mesto sa neoprávnene obohatilo. Čiže to nie je v poriadku. Čiže mesto, ak teda finančný úrad potvrdí finančná správa, my budeme musieť tie peniaze vracať. Ďalšia rovina je vo vzťahu občana a dôveryhodnosti voči samospráve, mestu. A to sú také tie škody napáchané, viete, ktoré sú nevyčísliteľné, pretože keď dostane rozhodnutie občan, tak asi sotva každý zoberie ho a ide ho skúmať k advokátovi alebo k právnikovi, či je správne vypracované. Samosprávu alebo správcu dane vníma ako autoritu, čiže hej, ten, kto si ho ozaj nepreskúma, tak chytí, zaplatí, nerieši. Našťastie zákon pamätá na konanie mimo odvolacieho konania, kde je povinné konať teda ex offo zo zákona, keď sa sám dozvie, alebo teda na podnet niekoho. Čiže mesto ako také, to neviem teda, že by, hej, či finančné riaditeľstvo môže udeliť nejakú pokutu, alebo ministerstvo financií, tak na to tu máš túto chvíľu, ako, hej, to je už na posúdení alebo možnostiach legislatívy. A to na tú druhú časť, ktorú som komentovala, hej, to vnímam. Ďakujem, ešte teda k tej druhé moje otázky, že či to budú riešiť orgány. Či teda sa s tým bude niekto zaoberať alebo nie. Počkáme na výsledok z tej finančnej správy, ako sme sa už teda s nimi dohodli. Priebežne im budeme posielať tie rozhodnutia, ako som tu už spomínala. A podľa toho výsledku sa obrátime pravdepodobne na orgány činné v trestnom konaní. Lebo ako som už povedala na začiatku, dnes už vieme, že bývalé vedenie mesta, bývalí zodpovední pracovníci o tom vedeli. A vedeli a nekonali. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teda hlási sa ešte niekto k tomuto bodu? Dobre, tak ukončujem rozpravu k tomuto bodu. Prejdeme k hlasovaniu. Návrh na uznesenie k bodu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach berie na vedomie správu o kontrole zákonnosti výšky vyľúbenej dane z nehnuteľnosti za obdobie rokov 2013 až 2018 a kontrola vyľúbovania sankčného úroku podľa zákona o správe daní za nezaplatenie dane za nehnuteľnosť v lehote danej správcom dane za obdobie rokov 2013 až 2018. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Moje meno je Vladimír Španík a som predsedom správnej rady Združenia občanov miest a obcí Slovenska, v skratke ZOMOS. A s niektorými sa poznáme spolu z minulého obdobia. A naša činnosť bola v tomto vašom prípade zameraná hlavne na monitorovanie činnosti bývalého vedenia a prípadnej pomoci ktorí to boli oponenti, hej, alebo proste tí, ktorých sme my vyhodnotili, akože áno, chcú tu niečo iné, niečo zmeniť a osvojili sme si ich názor. Takto to musím dnes povedať. S odstupom času a po voľbách sme neprestali monitorovať vaše mesto, pretože nás zaujímalo, ako to uchopí nové vedenie. A dnes vám chcem len povedať jedno, že som strašne rád, že som bol svedkom toho, čo sa tu deje. Napriek tým neustálým nášlapným mínam, ktoré musíte prekonávať, hej, a mal som až zimomriavky takého nadšenia z toho, keď som počul napríklad o tých výsledkoch o športe, hej, že fakt toto je presne to, čo naše združenie sleduje a kam mierime v spolupráci s aktivistami, s poslancami, ale niekde aj so starostami alebo primátorom, keď je opačne, proste tá nevraživosť ide z druhej strany. Takže ja skutočne budem aj mojim kolegom tlmočiť, že tu to vidím mojimi očami, že fakt ste to uchopili správne a vidím tu pred sebou jedno rozhľadené a sebavedomé zastupiteľstvo, ktoré sme tu my nevídali. Nevídali aj napriek tej
tej animozite, ktorá tu samozrejme bola, ale ktorá bola pochopiteľná, že tí, ktorí chceli dobre, to nedokázali zákonnými cestami dosiahnuť. Takže ja vám chcem len toľko poďakovať a prosím, aby ste vytrvali v tej snahe a držali spolu, aby sa nestalo niečo také, kde my to hodnotíme veľmi kriticky. Takže ďakujem veľmi pekne. Na zastupiteľstve ste spomenuli, že monitorujete mesto Trenčianske Teplice už dlhodobo. A aký najväčší rozdiel vidíte medzi tými časmi minulými a možno teraz? No, musím povedať, že som prekvapený práve tým, že tá informovanosť sa maximálne, reálna informovanosť, skutočná informovanosť je oveľa lepšia než to, čo sme my zažívali v tom minulom období. Napriek tomu, že vzťahy v obci sú, aké sme aj počuli, ale vďaka tým rôznym dezinformáciám, ktoré tam sú, sa mi páči, že tu na zastupiteľstve panuje pohoda a taký ten konštruktívny duch, ktorý by sa mal postupne preniesť aj do samotného mesta a medzi ľudí. A toto vidím ako veľké pozitívum s odstupom času. Dnes sa tiež riešil problém, dá sa povedať, celoslovenského nejakého pohľadu. A určite ste sa s tým možno stretli, možno nie. A čo sa týka teda toho výberu daní, nesprávneho výberu daní, stretli ste sa už niekedy na Slovensku s takýmto prípadom? Tak toto je skutočne absurdná situácia a mňa to o to viac zaráža, že predstaviteľ toho bývalého vedenia, primátor, vystupoval tak suverénnym spôsobom, že vyvolával dojem úplného majstra sveta a takýto lapsus, ktorý sa ukazuje, že dokonca o ňom vedeli a nesnažili sa o nápravu, je niečo neskutočné. To skutočne to my počas našej histórie 10 rokov činnosti sme nezažili. A fakt tomu nerozumiem, skoro by som to považoval za zámer.